Pred zápisom budúcich prvákov do štyroch základných škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti našej mestskej časti, ktoré sa budú konať o 2 týždne 6. a 7. januára, vám predstavíme každú z týchto škôl. Na všetkých našich školách je posilnená predovšetkým výuka cudzích jazykov. V rámci ostatných voľných hodín potom každá škola rozširuje štátny vzdelávací program o iné predmety. To však nie je jediné kritérium. Špecifiká nájdeme aj vo výbere krúžkov, mimoškolskej činnosti, úrovni vybavenosti a iných faktoroch. Pani riaditeľka, aké je zameranie vašej školy? Naša škola má vypracovaný náš školský vzdelávací program pod názvom Učíme sa tvorivo a učíme sa pre život. Je to dvojúrovňový vzdelávací program, čiže na jednej strane musíme plniť štátny vzdelávací program a plus podľa podmienok, podľa možností máme voliteľné hodiny, ktoré si škola môže teda zvoliť sama. My sme si zvolili hlavne dotáciu vyučovania cudzích jazykov, to znamená, že naši žiaci majú okrem povinnej 3-hodinovej dotácie anglického jazyka 5-hodinovú. Je to pre všetkých žiakov. Takisto máme 2-hodinovú dotáciu nemeckého jazyka. Cudzie jazyky vyučujú kvalifikovaní učitelia a od prvého ročníka. Samozrejme, naša škola chce poskytnúť priestor pre všestranný rozvoj dieťaťa, tak aby náš absolvent vlastne vychádzal zo školy s pocitom sebavedomia, vedomia si určitých predností, v čom je lepší, v čom by sa mohol rozvíjať. Takže naša škola dáva priestor aj na vyniknutie v matematických, fyzikálnych, prírodovedných aktivitách. Myslím si, že aj je kladená požiadavka na školy, aby aj rozvíjali deti v takýchto zručnostiach. Teším sa, akorát momentálne včera som sa dozvedela, že máme 3 úspešných olympionikov v matematickej olympiáde. Čiže naša škola sa snaží proporcionálne rozdeliť učebné hodiny tak, aby vyhovovali žiakom. Napríklad máme posilnenú aj o telesnú výchovu v 5. ročníku. Takisto máme posilnenú technickú výchovu vzhľadom tomu, že sme vybudovali novú učebňu, ekoučebňu v spolupráci s rodičmi, s ministerstvom školstva, takže naše deti môžu aj prakticky zážitkovo prežívať a vnímať vzdelávanie ako hodnotu, ktorá sa nedá ukradnúť ani kúpiť a to, čo sa naučia, je pre nich a pre ďalší život. Ostatne na tieto predmety aj prírodovedné, aj jazykovú výuku máte špecializované učebne. Ako ste teda technologicky vybavení? Čo konkrétne všetko sa v škole nachádza? Snažíme sa, aby tá škola sa stala takým druhým domovom pre naše deti a v rámci možností prostriedkov snažíme sa získavať aj iné mimo rozpočtové zdroje. A vďaka dobrému aj kolektívu a chuti do práce podarilo sa nám za posledné roky prebudovať, vybudovať práve takéto učebne. Je to biologická, je to chemicko-fyzikálna, ktorá naozaj slúži na praktické zručnosti a poznávanie javov a dejov. Takisto moderná technika, myslím, že naozaj sme kvalitne vybavení, či už sa to týka dataprojektorov, počítačových učební. Ale jednoducho doba je taká, že musíme sa snažiť o to vybavovanie, pretože aj teraz momentálne sme zapojení do národného programu a v spolupráci s Národným ústavom certifikovaných metód naši deviatáci už budú monitor robiť vlastne e-testovaním, čiže na počítačoch. Práve aj kvôli tomu sme sa zháňali prostriedky a vybudovali sme 3. počítačovú učebňu, ktorá slúži vlastne na toto testovanie. Našu školu často oslovujú, napríklad sme boli úspešní v medzinárodnej štúdii, ICIL sa to volalo, robili to v 8. a môžem sa popíšiť, že vlastne Slovensko bolo na 10. mieste, kde testovali vlastne zase komunikačné a informačné zručnosti populácie u osmakov, no a naši žiaci boli
toho súčasťou. Takže myslím si, že ten program a možnosti, ktoré máme spolu s učiteľmi, ale aj s dobrou klímou rodičovskou, nám dáva takú spätnú väzbu, že tí naši žiaci sú úspešní aj na stredných školách, na gymnáziách. Veľa žiakov nám odchádza už počas druhého stupňa na 8-ročné gymnázia. Veľa potom odchádza na bilingválne gymnázia, ale aj absolventi z 9. ročníkov, ktorí odchádzajú, tak spätná väzba je, že sú napríklad v angličtine veľmi dopredu. Máme aj veľa tých praktických možností, kde sa deti môžu aj rozvíjať a uplatniť, či už v rámci jemnej motoriky, zručnosti, a môžu si to rozvíjať nielen v škole, ale aj v tých voľnočasových aktivitách. Čiže v rámci vzdelávacích poukazov poskytujeme množstvo kreužkov, či už športových, či už jazykových, matematických, alebo napríklad máme keramický kreužok, kde máme odborné lektorky, čiže deti vypaľujú z hliny, robia. Máme tiež na to priestory a naozaj aj to sme získali v rámci operačného programu vzdelávanie. No, v rámci športových aktivít ponúkame aj profesionálne vedenie. Spolupracujeme so Sláviou UK, s úspešným volejbalovým klubom. Spolupracujeme s Karlovským basketbalovým klubom. Spolupracujeme s futbalovým klubom Dubravka, kde vlastne rodičia od rána až do večerných hodín môžu sa spoľahnúť, že tí deti v škole, potom v školskom klube detí, ale súčasne poskytujeme aj v školskú jedáleň. Čiže o tie deti je postarané vlastne od 6.30 do 17.30 hodiny. Máme pred zápismi, na čo by ste pozvali rodičov? Tak tradične robíme deň otvorených dverí, lebo ako sa hovorí, lepšie vidieť ako počuť. Takže srdečne by som týmto chcela privítať rodičov a ich deťujence, ktoré sa chcú medzi nás prísť pozrieť 4. februára od 10. do 12. Máme deň otvorených dverí. A súčasne by som vás chcela pozvať na zápis, ktorý sa v celej Dubravke koná 6. a 7. februára.